dobrý deň, zdraví vás Roland. Tu je Matýsek. A tu je Jaroslav Buček. Vítajte v našom novom otvorenom rádiu Zapredaný vysielač 566,16 FM. Takže štartuje relácia Banana Shake, yeah! Yeah? Na úplný začiatok predstavíme, proste vás informujeme o počasí nasledujúcom, minulom a budúcom. Takže zajtra bolo horko jak v prdeli, bolo 81 stupňov a dneska je takisto 21.6.2013, vetry fúkajú a slnečno je, takže môžete sa aj skúpať, zajtra bude pršať, takže ďakujem. Dobre, ďakujeme Rolandovi a prejdeme na šport. Zajtra Španieli porazili Tahiti 10-0 a to je odo mňa všetko a predávame slovo našemu zakladateľovi rádia. Ďakujem. Tu je Matýsek. Takže máme tu dnešnú novú súťaž o skurvených 5 korún. Dnešná otázka znie: kto vymyslel Coca-Colu? Po A. Jožko Kunik, po B. John Sid Pemberton, alebo po C. Adam Halmeš. Alebo aj po D. Dušan Lanchman. Takže a máme naše tu rádio nevolá, teda naše rádio volá vám, nemusíte volať vy. Pretože my poslucháčov nemáme. Máme tu prvého volajúceho, Nie, ktorý nám pravdepodobne nezdvihne. ale vyskúšame to. Zdvihni to, ty kokot. No tak. Haló. Dobre, takže nášho volajúceho pozdravujeme. Dobre, takže skúšame Filipa Frideckého. To je naozaj verný fanúšik tohto rádia. Ale však. Verím, že on to zdvihne. Roland, pýtaš sa, áno? Hej. Ja neviem, aké sa tam mená. Haló? Dobrý deň. V Počuješ? živom vysielaní, pán Fridecký. Ste v živom vysielaní. Máme na vás jednu otázku. Otázka znie: kto vymyslel Coca-Colu? Máme na to 4 možnosti. Po A. A tieto možnosti vám samozrejme vymenuje Matýsek. Jožko Kunik, po B. John Sid Pemberton, po C. Adam Halmeš, alebo po D. Dušan Lanchman. Ktorý to bol? Viete? Číslo C. Prosím. A celým? Ešte raz, mohli by ste to zopakovať? Bude to odpoveď číslo D. Odpoveď číslo D. Dušan Lanchman. Dušan Lanchman? Áno. Tak toto bohužiaľ nie je správna odpoveď. No. Prehrali ste 5 korún, je nám to ľúto. Alebo my skúsime šťastie neskôr, pretože my nemáme poslucháčov. Ďakujeme vám za krásny a dlhý rozhovor. Dovidenia. Dovidenia. Ja. To bola C. pani Nováková. Takže máme tu Dovidenia. ďalšiu rubriku Banana Shake, kde si rozoberieme McDonaldy a podobné veci. Dobre, takže toto je skôr Rolandová téma. Mohol by si začať? Samozrejme, takže čo sa týka McDonaldu, tak samozrejme je to tá najzdravšia žranica, ktorú môžete na trhu dnes dostať. Sú tam len výnimočne čerstvé suroviny, ktoré vám prečistia organizmus, nakoprú vás do nového či starého dňa a pomôžu vašej slezine vydržať túto ťažkú Budúce dobu. zajtrajšky. Ďalej, máme tu ďalšiu potravinu, ktoré sa mimochodom týkala aj dnešná otázka. Je to Coca-Cola
Konkrétne mám na mysli Coca-Colu Zero, ktorá obsahuje jednu extrémne, ale extrémne zdravú látku, o ktorej vám už povie pán Matísek. Takže tou látkou je aspartán, ktorý sa nachádza v nápojoch, ktoré sú tzv. Bez cukru. Je to náhradné sladidlo, ktoré je asi 300 krát sladšie ako cukor. Je to ten aspartán, áno. Ešte V by som Amerike doplnil- na to zomrelo už 300 ľudí. 300! 300! A možno, kým sa tu bavíme, tak zomrel aj ten 301. Je to veľmi možné, Roland. Ďakujem. Ale ďalšiu tému, Banana Shake, nám rozoberie... Ale pozor, mám tu jednu čerstvú správu. Český robotník Erik spadol a napichol sa na tyč, len tesne mu minula zadok. V Bratislave český robotník, 48-ročný, spadol z 50 metrov a zranil sa na Roxorovej tyči. Mal šťastie, že sa na ňu celkom nenapichol. Takže žije? Žije. Čo vám jebe? On to Tak žije? to je skvelá správa. Gratulujeme. Áno, budeme mu držať palce. Všetko najlepšie. Budeme mu držať palce. A teraz opäť dávam slovo Rolandovi. Aby sme prešli k našej ďalšej relácii. Je to relácia s výborným názvom Piče. Banana Shake. Takže Yeah. máme tu recept na banánový shake, kde si rozoberieme banánový shake. Prvú ingredienciu je banán. Bličakane. Presne tak. Druhou práškový cukor a tou poslednou, treťou, je mlieko. Takže budeme potrebovať ešte raz banán, mlieko, práškový cukor, nádobu a ručný mixér. Musí Ja by byť som to ručný. ešte raz zopakoval, takže budeme potrebovať banán, práškový cukor a mlieko, Áno. ale aj Môže to nádobu. byť môže to byť aj kryštálový cukor. A pokiaľ to chcete fakt super, tak ešte vajíčkové žltka tam primiešať je úplne mega, najlepšie. Ďakujem. Ak ešte lepšie by ste to chceli, tak ešte granko. No to už preháňame, ale nevadí. A nasledujúci postup. Banán ošúpeme ručne, hodíme ho do nádoby, s vidličkou ho rozmačkáme, prilejeme mlieko, po prípade vajíčka, ak to chcete lepšie, alebo po prípade granko, ponoríme ručný mixér, rozmixujeme a čo k tomu dodať? Dobrú chuť. A teraz pesnička. Takže ideme si ju pustiť. Naša prvá a najlepšia pesnička. Tu m'as promis et je t'ai cru. Zapredaný vysielač. Uwielbiam ją, ona to jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie. Dobře to vie. Porwę ją i w sercu schowam na niebo. Ja uwielbiam ją, ona to jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i w sercu schowam na niebo. Takže stopneme pesničku. Budeme tu mať ďalšiu súťaž, vlastne tú istú otázku, kde budeme mať nášho prvého poslucháča, ktorý nezdvíhal. Takže ideme mu zavolať a položíme mu túto otázku.
prajem komu? Pavol z Maďar. Aha, tak Dobrý deň, pán Pavol. Dobrý deň, dobrý deň! Dobrý deň, zdraví vás Jaroslav Buček. Tu Roland. Takže položíme vám našu dnešnú otázku, ktorej môžete vyhrať 5 skurvených korún. Takže, otázka znie, kto vymyslel Coca-Colu? Máme 4 možnosti. Po A. Joško Kunik. Po B. John Smith Pemberton. Po C. Adam Halmeš. Alebo po D. Dušan Lanchman. Ak ste sledovali aj rozhovor s pánom Frideckým, tak si viete určite jednu z týchto možností vylúčiť. Takže, správna odpoveď. Ale my sme takí hajzlí, že vám ju nevylúčime. To určite nebude, to som si istý, pretože pán Adam Halmeš je zarytý odporca Coca-Coly. Sa rozhoduje medzi tým Joškom a tým pánom s tým čudným menom. Neviem, nemohli by ste nejako poradiť. A čo za to? A čo za to? Vy viete. To potom, dobre? Tak ja to skúsim typnúť, dáme písmeno P ako pán Puček. Mne! Je to tak! Áno, Je to tak! správna Je to odpoveď. tam! Výborne! Vyhrávate skurvené 3 koruny, ktoré vám nedá... Opravujem ťa, Roland, 5 korún. Ja neverím vlastným ušiam. Ďakujeme. Takže pán Valovič, prosím, ostaňte na linke a my si budeme míňať naše peniaze za kredit a peniaze vám určite nedoručíme neskôr. Ďakujeme, dovidenia. Takže, pustíme si našu druhú pesničku, ktorá je trochu francúzska a trochu anglická a jednej... Veď ja už viem, čo myslíš, Matýsek. Áno, áno. Je to naša Ingrid. Presne tak, a ideme na to. Tu m'as promis et je t'ai cru. Tu m'as promis et je t'ai cru. Tu m'as promis le cheval ailé que j'ai jamais vu. Tu m'as promis le fil d'Orient mais tu l'as coupé. Tu m'as promis les noms des Mozart, pas des plats cassés. Tu m'as promis d'être torrentier pour cette tramallée. Tu m'as promis. Et je t'ai cru. Tu es fou. Tu es fou.
Takže dobre, to bola Ingrid. Dobre, čas nás tlačí, takže toto bolo naše prvé vysielanie zapredaného vysielaču. Chcel by som poďakovať mojim spolumoderátorom Rolandovi a Jaroslavovi, teda Jarovi. Ďakujeme, Matisek. Ďakujeme, My sa s ďakujeme. vami lúčime. A tešíme sa na ďalšie epizódy. Ďakujeme za počúvanie, za veľmi dobrú spoluprácu našim poslucháčom, našim volajúcim, takže dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.